Krásny deň. Dnes si povieme o novinke, o našej novej rade Fresh Click, ktorá je vhodná pre všetky typy pleti. Je síce určená pre mládež, ale každý je taký starý, ako sa cíti. A ak chceme mať sviežu, krásnu a zdravú pleť, určite doporučujem, zaraďte do svojej starostlivosti túto našu radu. Rada Fresh Click je zložená zo štyroch vlastne výrobkov, ktoré ma očarili od prvej chvíle. Takže je to čistiaca pena, tak to aby ste videli. Čistiaca pena je naozaj takou explóziou sviežosti a nehy, ktorá je z tejto kolekcie Fresh Click. Čistí krásne pleť od nečistôt a od kožného mazu. A pravidelným používaním našej peny si zachovávame lipidovú vrstvu pokožky, znižujeme riziko vzniku zápalov na tvári, ale okrem toho mega hydratujeme našu pokožku. A vďaka pene, ktorá naozaj čistí tú pokožku aj od mechanického poškodenia, to znamená, keď používame peeling, keď si robíme nejaké ošetrenie pleti, alebo môžeme mať pleť vysušenú, spálenú od slnka, od tých vonkajších vlastne faktorov. Takže je naozaj veľmi šetrná a ošetruje našu pleť. No a ako vidíte, je naozaj veľmi veľké balenie. A ja ju veľmi rada používam s našou hubkou. Ja si čistím väčšinou pleť s hubkou, pretože tá silikónová hubka, vidíte, že má takéto štetinky a ona krásne čistí a zároveň aj masíruje tú pleť, tú pokožku. No a tá ľahká explózia peny je úplne ľahulinká, keď ju nanesieme na pleť, tak tá pleť je naozaj taká úplne, ako keby sme mali nejakú šľahačku na pleti a po zmyti je naozaj tá pleť nádherná. Takže šetrne čistí, hydratuje a stará sa vlastne o tú pokožku aj plus 25 v našom veku, ale aj o mladučku, pretože tam vieme, že sú rôzne hormonálne výkyvy a tie mazové žľazy pracujú rôzne, hormóny, takže preto je veľmi vhodná aj pre tú mladú pleť a naučme naše slečny, ale aj chalanov starať sa o svoju pleť, pretože ak sa od mladosti začnú starať o svoju pleť, tak ju budú mať krásnu po celý život. Druhým vlastne takým naozaj za mňa pokladom je ľahké pleťové podkladové sérum. Toto vlastne sérum používame na vyčistenú pleť namiesto tonika. Sérum je, ukážem vám tú konzistenciu, to potrebujete vidieť. Nesmiem ho prevrácať, lebo o tom nejde. Vidíte ho? Ja ho milujem. To je neskutočná taká vrstva, úžasná na pleti. Poskytuje komplexnú hydratačnú starostlivosť a vlastne stará sa o tú hydrolipidovú rovnováhu našej pleti, našej pokožky a vlastne tiež po čistení, po peelingu robí pory menej viditeľnými, zaisťuje vlastne hydratáciu a v tej zóne, kde je nadmerná tvorba tuku, tak vlastne krásne nám stiahne a zaisťuje tam maximálnu starostlivosť v tejto našej pleti. Ja si posuniem troška, aby som vám vedela všetko podať, aby som nezabudla. Takže upokojuje a zlepšuje stav pleti a samozrejme zabraňuje aj vzniku vrások. Takže je vynikajúca toto pleťové podkladové sérum aj pod make-up a pod tónovacie krémy. Takže určite zaraďte tento krok takisto k tej starostlivosti a má naozaj mega účinok, keď ju používame celú spolu, takže určite doporučujem. No a takým tretím krokom, ktorý je takisto pre mládež, ale aj pre nás, je mega gel, aqua gel na očné okolie a pleť.
Výhodou je to, že nepotrebujeme vlastne očný krém, máme ho v našom akvageli. Tento gel upokojí pokožku, odstráni pocit toho pnutia, zabraňuje olupávanie pokožky a je schopný osviežiť tú našu pokožku aj pri nedostatku spánku alebo aj po strese. Takže po nedostatku spánku aj po strese. A vlastne také koncentrovanejšie zloženie tohto krému je vhodné pre pleť so sklonom aj k masteniu, k nedokonalostiam, ktoré potrebuje vlastne k nedokonalostiam, ktoré potrebuje sústavnú hydratáciu. Vieme, že na pleti, tam, kde sa nám najviac robia vrásky, potrebujeme megahydratáciu a výživu. A preto je tento aquagel vynikajúci, pretože či už sa smejeme, tak nám tie očné mimické vrásky vznikajú okolo tieto nosoritné, okolo pusy. Takže vynikajúci aquagel má takúto konzistenciu, keď sa pozrete a naozaj sa rozotrie na pleti a okamžite sa vsiakne, je bezvadný. Vynikajúci je na leto. Je taký ľahučký krémik, vynikajúci pre mladú pleť, ktorá nepotrebuje mastný, hustý, ťažký krémik. Práve naopak, aquagel je bezvadný. No a ak potrebujete v našom veku plus 25 ešte krémik, tak určite doporučujem k tejto rade použiť napríklad ľahučku liftingovú emulziu z rady Collagen Active. No ale máme tu ešte štvrtý výrobok, o ktorom sa veľmi málo hovorí, a je to telové mliečko pre mládež. Čo by som povedala, telové mlieko hydratuje pokožku, ošetruje, robí ju vláčnou, zabraňuje olupovaniu pokožky a navracia je takú nežnosť a sviežosť. A telové mlieko, môžem vám povedať, že to je niečo neuveriteľné. A tá úplne jemnúké to... No, ja som ešte jemnejšie mliečko a tá vôňa, tá ľahunká vôňa, cítime tam naozaj vôňu tej rastliny, tej opuncie a jemnúku vôňu byliniek, takže vynikajúce mliečko telové. Takže nezabudnite túto štvorku, určite doporučujem, vyskúšajte ju a doporučujte ju aj našej mládeži. Ja mám 17-ročnú Alžbetku, dcerku, ktorá si ju zamilovala. A musím vám povedať, že nedá na ňu dopustiť, používa pravidelne ráno, večer a naozaj to na tej pleti veľmi vidieť. A môžete si všimnúť aj na mojej, pretože ju milujem a používam ju tiež. Takže od 13 až do plus 25 a plus 25 a plus 25. Takže nezabudnite na našu novinku a určite zaraďte do svojej starostlivosti. Ďakujem za pozornosť a prajem krásny deň.